by si mi kľúče? Preparkujem auto, lebo dojde jedna kamoška. Prečo potrebuješ preparkovať auto? Dvor máme dosť veľký na to, aby tam zaparkovala. No, ono ide o to, že ona je tak trochu proti iným ako elektrickým autám, takže, vieš, veľký minivan. Nechcem mu zbytočne dráždiť. Oh. No dobre, kľúče sú v predsieni. Vieš, ona na univerzite je vo výbore pre životné prostredie, tak... Dobre, budeme si dávať pozor. A tak chceli by si hneď ako príde, že ukážeme, ako recyklujeme? Získaš tak body dobrú, keď uvidíš, že recyklujeme ako blázni. No, ona je tak trochu proti recyklovaniu. Tvrdí, že ľudia majú z toho iba zbytočne falošné svedomie, takže... A vadilo by vám, keby som odpratal tú misu s ovocím a kvety? A to prečo? To je proti tomu. Tak exotické ovocie a kvety uprostred zimy je veľmi ekologické, že? A máš ešte nejaké takéto požiadavky, alebo si inak s našim spôsobom života spokojný? Všetko v pohode. Len možno keby ste teda tie čistiace prípravky potom dali po tres, keď to upratujete. A práve som chcel motorovou pílou odrezať strom vpredu na záhrade. Alebo len chvíľku počkať. Alebo čo keby som na strechu dal alobal? Vyzeralo by to ako solárne panely. Dobre, ja už budem ticho. No ale večera tu budete, nie? Pretože ak je vegetariánka, tak... No nie, my ani nepôjdeme dnu. My ideme hneď preč. To len pre prípad, že by chcela ísť na vecko alebo tak. Ďakujem. On sa odkedy snaží zmeniť pre dievča? No a mimochodom, keby sa vám náhodou zdalo, že ste ju už niekde videli, tak to preto, že bola na titulných stránkach viacerých časopisov. Ona je tak trochu modelka. Tak trochu dosť. Toľko k tvojej otázke.